Nesmieš. To by mňa osobne dosť vadilo. Ponuka v obci Rosina je prakticky na okraji Žiliny. Koniec naozaj úzkej cesty bude vyžadovať zručné parkovanie. Komplikovanejšia dispozícia míňa priestor v nie práve tých potrebných miestach, ale s troškou uskromnenia to za tých 300 000 pôjde. Ideme do obce, Nesmieš. ktorá sa volá Moviš. To, čo o tej obci No. viem, že je tam už stavebná uzávera, to znamená, nové domčeky tak skoro nepribudnú, ak vôbec. A hovorím to preto, lebo tie, ktoré už stoja, tým pádom na cene budú stúpajú. Zo Žiliny je to tak 5, možno trošku viac kilometrov, ale je to naozaj veľmi blízko. Je to asi aj lukratívna obec. Tak máš určite dobrá oferta, to je taký, čo sme zvažovali. Je to jedna z takých najlukratívnejších častí, ne? Môžeš kúpiť. Za normálnych okolností by sme videli aj hory, ale o tom nám úžasný Martin porozpráva. Zdravím vás, dobrý deň. Na predaj je teda tento dom. Áno. Trošku. A obec Mojš ponúka čo? No, obec Mojš v podstate v rámci občianskej vybavenosti, tak máme tu v podstate materskú školu, je tu futbalové ihrisko,